Dobrý. To vytrhne z ruky. Netreba házať. To treba len vypustiť. Ačko to len tá folia drží pokope, nesem sa. To nemôžem, to prvá minúta, to nenormálne lieta. Lebo... Ako to musí môžem tlačiť. Lebo je, čo je? Ľahké? Ľahké napredu. No lebo ten motor je ľahší ako plechovka. A ešte som ho vládol oceň tak. Tady bol zase Dopredu? No, tady bol ťažký. Jaj. To som... Teraz nie je skrátený Je prúdok. skrátený a teraz sme dal striedať, tak je to za to. Lebo ty to skráť, nerátali sme, že príde striedať. Takže možno keď bude originál, bude skrátený čumák na ňom, hej. Lebo on centimetr skrátený čumák. No poďte. Mačko, poď vyššie, poď. Ja vám ho dám vyššie, do roviny. A jemne si zatáčky a musíte držať aj za výškovku. Ale výškovku musíte dať. Nie, ale... Výmena pilotov. Ja už vás tam nechám, hej? Je to len na malý plyn. Zavárte za tie krídelka, nebojte sa. Treba troška ťahať, lebo to takto nebude. Aby to čo je? Tak sa to pilo chvíľa, že chytá, že som rád ovládať naše výšky, že dal jeden chlapec. Krásne zatáčky to robil a bolo treba tú výškovku poťahať furt. Nechce sa udržať tie zatáčky. Že dbáte na fyzické zdravie pilota. Žiadne Gčka, nič. Teraz samo predávať spelánku komplet vybavenú za 4,5. Ten motor je slabý pri toho za dvojta. Chcete na pristátie? Ja mám ísť sem? To lieta rýchlejšie, prečo? Tlačí plyn. Čo má? Musíš pritlačiť na plyn, keď chceš rýchlejšie lietať. Jeden pekný model je Pilatus 509, tiež dolnoplošný. To Maťo chytil.